Tvoje chodidlá nie sú ploché, sú len tak nestabilné, že už nedokážu udržať tvoju vlastnú váhu. Existujú 3 riešenia podložené výskumom. Práve sleduješ druhú časť. V prvej sme sa venovali padnutým členkom, bolesti, preťaženiu a varovným signálom. Poďme na prvú opravu. Potrebuješ posilniť tibialis posterior, hlavnú šľachu, ktorá drží klenbu. Jej priame posilňovanie pomáha obnoviť stabilitu chodidla. Trénuj malé svaly chodidla. Tieto svaly fungujú ako pružiny. Keď sú slabé, klenba ti padá ešte viac. Ich posilnenie zlepšuje výšku klenby a znižuje pronáciu. Uvoľni lítkové a členkové svaly. Skrátené lítka preťažujú šľachu. Obnovenie mobility v členku znižuje tlak, ktorý ti splošťuje klenbu. Ak budeš tieto cviky robiť pravidelne, znížiš bolesť členkov a klenby, zlepšíš mechaniku chôdze a ochrániš kolená a bedra.